Maj sa považuje za najkrajší mesiac v roku. Je to čas lásky a znovuzrodenia. Jeho symbolom je májový strom. Po víkende sa s ním môžu pochváliť aj v Galante a Šali. Staré tradície nevymizli ani z nášho regiónu. Tisíce ľudí v sprievodoch, alegorické vozy a bohatý program. Takto sa niekedy oslavoval 1. maj, Sviatok práce. To bolo vtedy povinné, takže to nebolo až také, ale... A bola aj vtedy. Väčšinou bývalo zima, ale bolo to pekné. 1. maj sa však spája aj so stavaním stromov ozdobených pestrofarebnými stuhami. Bola, kedy chalani stavali máje pred dievčatami, teda pred domom, kde chodili za dievčatami. Bola, kedy to tak bolo. A v noci sa to robilo. A vy ste niekedy stavali takto maj? Áno. Keď som bola mladá, tak mi prišli chlapci stavať. A vám stavali niekedy maj? Predstavte si, že nie, pretože u nás to nebolo zvykom. Zvyk stavania majov sa dodržal dodnes, väčšinou však stojí už len jeden v strede obcí a miest. Nebolo tomu inak ani v Galante, kde prvomajové oslavy začali už v piatok podvečer. Ja som bol zakladateľ tejto udalosti a som rád, že sa to udržiava a že sa to rozvíja. Zaujímavý kultúrny program si prišlo pozrieť množstvo obyvateľov. Vystúpili tu žiaci miestnych základných škôl a gymnázia s vyučovacím jazykom maďarským. Nakoniec bol postavený aj maj. Páči sa mi. Je to tradícia, je to pekné. Nech sa len dodržiava, však to je radosť. Boli by to zaviesť znova. No námočne. Cez víkend bol pre Galantianov pripravený bohatý program na nádvorí neogotického kaštíla. Novinkou bola tradičná veselica. Trojdňové oslavy završil dýchový orchester mesta Galante. Po troch rokoch, keď tento orchester v podstate zanikol, pán Lelkeš obnovil jeho činnosť. V roku 2018 bude dýchová hudba v Galante oslavovať sté výročie svojho založenia. Prvomajové oslavy prebiehali aj v okolí. V Šali stojíme aj v centre mesta, aj v mestskej časti Veča. Tu program spestrili folklórne súbory základných škôl, ktorých členovia ozdobili strom farebnými stužkami. Do výšky mu pomohli dobrovoľní hasiči z tejto mestskej časti. Deti si potom mohli pozrieť aj ich techniku. V centre mesta stávali aj šalianskí hasiči. Deťom tu okrem toho robili radosť aj zvieratka z detskej farmy Humanita. Martina Bešírová, Televízia Krém.